vítam u nového videa z našho Skyblocku. Čo by som dnes chcel urobiť? Dnes by som sa chcel ísť pozrieť na konkrétne dva ostrovy. Tamten a tamten. Ale pozor, nebude to dneska len o ostrovoch ako minulé, ale v offscreene som si naťažil poprvé, kde to mám. Naťažil som si dosť veľa kameňa, takže trošku to tu expandujeme. A hlavne zasadil som semienka, lebo som rozmýšľal. A keď tu dáme dve ovce, tak pomocou týchto semienok ich vieme rozmnožiť ďalej. Takže my dneska nájdeme nejaké semienka, ale ako najprv by som sa chcel pozrieť na tamten ostrov, lebo je tam nejaké zlato. Dobre, takže si urobím si z kameňa pár slebov. Nebude to tak veľa, urobím si možno toľko slebov, to by mohlo stačiť, dúfam. A ideme stade. Tak, sme tu. A čo tu máme? Tento armor si určite zoberiem, lebo je to predsa len zlatý armor, aj keď doberiem, tak železný je lepšie, ale zatiaľ to a železný bude oveľa lepší. Takže si na seba dáme železný. Aj keď neviem, no teraz. Dobre, mám tu zlatý meč. Tak železný je tiež lepší, takže zlatý zatiaľ necháme. No a keď si pamätáte, na všetkých ostrovoch bola skrytá čestka. To znamená, že sa poobzeráme tu. A jasné, že aj tu je skrytá čestka. Takže počkej, to urobím asi takto. Lepka vyzerá dobre. Máme tu vidra. Takže tu bude asi, tu nebudeme porážať Ender Dragona, ale vidra. No a ja si rýchlo skočím pre krompáč. Lebo ako ste si mohli dole všimnúť, sú tam orečka, takže ideme to vyťažiť. A ja som svoj krompáč minul na ťaženie. Tak nevadí, urobíme si nový krompáč. A ideme to tam vyťažiť. A zatiaľ vyťažíme len irony, lebo diamanty a... Nie, fuj, nie, choď preč. Choď preč, nie, nesmiem zomrieť, prečo mi to začalo hrať, nie, prosím. Prosím, nie, choď preč. Nie. Dobre, choď späť. Dobre, ja ich potom nalakám, ale to musí ísť preč tamto, lebo ja zomriem ináč. Lebo som. Čo sa deje? Aha, to sú všetky tie bloky. Ale... Tak ja ich musím všetkých zabiť najprv. Tak počkaj, ja ich všetky vyťažím. Oh, nie. Nechcem zomrieť takto. Dobrá. Späť. Tak a idem na to. Jeden dole. Kde sú ostatní? Dobre, a ostatní asi spadli. Nie, ešte tu jeden. Preč? Nie! Tu som rozmýšľal, čo budem ďalej robiť, preto som zomrel a prišiel som na všetky veci. To znamená, že som zobral nejaké náhodné veci a uvidíte, čo stane ďalej. Dobre, tak toto ma veľmi naštvalo. Prečo práve ja? Nie, ja som prišiel všetky svoje... No dobre, tak aspoň, že tu máme tie irony, ale... To sa nestalo teraz, že nie. Prosím. Ja potrebujem... No, tak asi krumpač sem zoberám. Potrebujem naťažiť... Ale ja neviem, čo mám teraz robiť, akože fakt, lebo... Dobre, naťažím nejaký... Nie, nepotrebujem teraz ťažiť kameň, potrebujem, aby mi vyrastol strom. Alebo, no a podľa ma idem trošku po villagerov dom. Dobre, niečo málo mám. A musím dať aspoň ten kožený armor, ale to sa nestalo, prosím, že sa to nestalo. Dobre, nevadí, tak stalo sa. Tak ideme od znova. Ja si urobím vlastne krompáč. Vyťažím iron a pôjdem ho hneď vypiecť, lebo to teraz nám fakt treba. Nespadni. Ja ju potrebujem... No, tak zatiaľ dáme 5 sem.
A idem po ten iron. Dobre, máme nejaký iron, ja sa teda vystaviam hore a idem ho vypiecť. Sleepless beats. Niečo málo tu mám, ja si teda teraz dám späť tento armor, keďže nemám, vlastne zrazu nemám čo stratiť. No a na ďalší ostrov, ktorý sa pozrieme, je tam ten ostrov, takže ja si urobím ešte rýchlo sleby. A tu musím dať vypiekať, tak dám to zatiaľ týto. Ja si urobím rýchlo sleby. To by dúfam, že mohlo stačiť a určite nejaký meč chcem, lebo už nechcem, aby sa mi stalo to isté. Robím si železný meč. Takto. No a ideme na ten... neviem čo to je, asi... neviem čo to je. Ideme sa pozrieť na tamten ostrov. To by som asi mohol doskočiť, ale pre to si dám ešte jeden kameň. Tak. A máme tu nezeritový armor, to sa bude určite hodiť. To je lepšie ako kožený, to sú na dole. Tak. Takže to je mega dobrý ostrov. Máme tu nejakú skrytú česku. Máme tu lavu, ale skrytú česku tu my nevidím, takže my ideme späť. A ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite like, odber